prehliadku pridelili mne. Ako to mám stihnúť za 2 týždne? A Jas mi dal kopačky. Je mi úplne jedno, čím si v živote prechádzaš. Zajtra chcem prvý návrh. Mám na teba jednu prosbu. Pripravil som jedno malé prekvapenie. Keď kvitne láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.